Toto video som vôbec nemal v pláne točiť, lenže niektorí z vás, čo ste si ma pridali na Steam vďaka tomuto videjku, mi stále píšu: Štoky, prečo už nehráš CS-ko? Štoky, kde máš skiny? Skemli ťa? Nie, nikto ma neskemol. Skiny, ktoré som mal v CS-ku, som proste predal. No, God, please, no! A prečo som ich predal? To sa dozviete v tomto videjku. Lenže po pár dňoch nám OP Skins vyriešil tento problém. A vtedy som si povedal, dá sa CS-ko ešte viac dojebať? OK, nedá, vole, je to strašná sračka, mrdáme na to, vole. A odtedy nehrám CS-ko.